Blahoslavení čistého srdca, lebo oni uvidia Boha. Čisté srdce? Dá sa to vôbec v dnešnej dobe? Veľmi prosím, aby my sme mali také slobodné a otvorené srdce. A v mojom živote nastala zmena. Ale v mojom srdci sa zmenilo niečo, čo tam dovtedy nebolo a zrazu prišlo. Boh môže zmeniť niečo, čo oni sami nedávali žiadnu šancu. Mňa, alkoholika, smilníka, klamára, začal Boh meniť cez svoju lásku. Jeho ranami som uzdravený. Príď a dovoľ Bohu zmeniť tvoje srdce.